V tomto videu ti ukážem veľmi praktické tipy, čo robiť, aby si zlepšil mobilitu svojho bedra v hlbokom drepe, ale aj v smere, ktorý potrebuješ to bedro otvárať. Čekuj. Čiže prvá vec, čo musíš spraviť, je, že keď robíme hlboký drep, potrebuješ mať chodidlá pekne po kolanici. Čiže buď na to použiješ nejakú takúto sedačku, ktorá je veľmi nízko pri zemi a núti ťa sa dostať hlbšie a hlbšie, ale tu sú dve dôležité veci. Tlačiť palce do zeme a rozťahovať kolena od seba. Čiže nesmú sa ti zdvíhať palce a nesmú sa ti kolena vtlačať dovnútra. Ak sa to deje, musíš ísť trošku vyššie a v tomto vlastne pracovať a chvíľku sa v tom tonizovať. Ale toto je prvá časť zlepšovania mobility bedra, lebo je tu aj druhá časť. A tá sa týka otvárania bedra v tomto smere. Predstav si, že máme nejakú takúto sedačku, ktorá mi umožní si sadnúť. A teraz, predná noha, keď je takto, to je super. Čím bude vyššie, tým ťa to bude viac ťahať tu, ale tento uhol si všimni, to znamená, že takto ide môj trup, neprehýbam sa príliš v krížoch, skôr naopak, brucho mám zatvorené a v tomto sa snažím zatvoriť, aby som cítil ťah v tomto smere. To znamená, že to bedro potrebuješ mať otvorené aj tu, ale aj tu. Myslí na to pri svojej práci a zlepšovaniu tonizu pri no extra time cvičeniach.